Viete, aké sú najobľúbenejšie hračky slovenských, českých, maďarských a poľských detí? Aj o tom dnes v Banskej Bystrici hovorili na konferencii s medzinárodnou účasťou. Najobľúbenejšou hračkou u dievčat sú bábiky. Chlapci dávajú prednosť počítačom, deti v mestách živým zvieratkám, ale všetci, pokiaľ sú ešte malí, plyšovým hračkám. Konštatovali to účastníci konferencie, ktorej cieľom bolo hovoriť o hračkách vo výchove a vzdelávaní v širšom slova zmysle. Hračky totiž prežívajú renesanciu. Áno, určite. Touto problematikou sa v súčasnosti naozaj zaoberá veľa odborníkov, aj pedagogiky, aj psychológie. Obávam sa však, že na Slovensku zatiaľ ešte nie sú celkom docenené hračky a som presvedčená o tom, že aj toto podujatie trošku prispieje k tomu, aby sa začali vnímať ako plnohodnotné prostriedky výchovy a vzdelávania. Špecifické postavenie má vedecká hračka, preto účastníci konferencie a študenti neobyšli interaktívnu výstavu hračiek a jednoduchých fyzikálnych experimentov, ktorá je v súčasnosti v Banskej Bystrici. Každú sobotu a nedeľu budú na výstave tvorivé dielne pre malých i veľkých. Bude sa diskutovať o hračkách vo výrobe, obchodoch, školách a múzeách na Slovensku.